Ikonická budova, ktorú vám dnes predstavíme, stojí priamo v srdci mesta Partizánske, v minulosti nazývaného Baťovany. Predmetom predaja sú dve celé poschodia, spolu viac než 2700 m². Prvé poschodie s rozlohou viac ako 1500 m² má v jednej polovici modernú diskotéku. A druhá polovica bola po rekonštrukcii bývalej reštaurácie zmenená na obchodný priestor s rozlohou viac ako 700 m². Budova disponuje dvoma výťahmi a schodiskami, ktoré prepájajú všetky podlažia. Táto dominanta námestia je zasadená do zeleného prostredia, a to priamo na najväčšom námestí na Slovensku. Druhé poschodie s výmerou 1235 m² bolo po rekonštrukcii v roku 1988 upravené na hotel. Nachádza sa tu spolu 36 izieb s kompletným zázemím pre prevádzku ubytovania. Táto nehnuteľnosť má svoje majestátne miesto a bude vždy dominantou mesta Partizánske. Dnes hľadáme nového majiteľa, ktorý tejto výnimočnej budove vdýchne novú víziu do budúcnosti.